Kamaráti, ahojte, takže vítame vás pri podcaste Pool Rate, kde teda budeme rozoberať primárne veci o investovaní, zberateľskej sfére, Pokémon kartičiek a všetkých týchto veciach. So mnou je tu teda Gavrilo. Čaute. A taktiež Maroš, taktiež ako známy zakladateľ profilu InvestECG, veľký silný investor, predávač. Srandu si ste robí. Však ono vlastne k tomuto celému donútil. Skalpujem. Áno, je to veľký skalper, ak bývalí Indiáni boli. Takže sme tu a ďakujeme, že to pozeráte. Povedzte mi úprimne, ako ste sa dostali vy k zbieraniu a investovaniu do Pokémon kartičiek? Ja som začal ako decko primárne na základnej škole, vlastne prvý, druhý ročník, jak to vlastne došlo, čo to bol rok 2000 koľko? To ti poviem, ja som bol vtedy 2001, 2. Kamarátom, s ktorým vlastne doteraz zbieram, shoutout Boky. A ja som si dal potom prestávku na koľko? Teraz som začal 2022, som sa do toho dostal. Vlastne doteraz v tom pokračujem. OK, pekne. Ty zarábaš. Ja míňam, lebo ja to otváram. Ja to mám takisto. No. Tvoju story ja poznám, keďže som bol pri tvojom zrode. Áno, ale akože tiež, ja som to malý, som sa budil k Pokémonom, to bol môj jediný dôvod stať. A som to zase objavil vďaka Mirkovi. A on mi ukázal Pokémon obchod a ja, že však poďme tam a začal som niečo otvárať a najhoršie bolo, že ja som dlho nič nevedel hitnúť. Tak to býva väčšinou, no. Potom som si uvedomil, že vlastne tam sa to dá zbierať aj lepšie a v tých obchodoch ti nepovedia, že vieš čo, Pokémon Go je že asi to nekúp, ale chce to predať. No. Takže máme veľkú zbierku Pokémon Go, keby niekto to chcel kúpiť. Základ o investovaní. Čo by mal podľa vás človek vedieť? Tam je toho strašne veľa. Koľko chce zarobiť, za jak dlho, či si zodpovedný a či si ochotný to risknúť. Hlavne s tým, že keď sa niečo pokazí, že ti ostanú len tie produkty a nebudeš mať z toho peniaze. Vieš čo, hej, no, tak hlavne každý si musí nájsť, naštudovať si to úplne sám a mne sa akože vždy najviac osvedčilo kúpovať to, čo sa mi reálne akože páči, hej. No jasné, no, pri najhoršom ti to ostane doma, chceš mať doma to, čo sa ti páči. No. A hlavne proste treba mať disciplínu a treba to držať, to je akože najväčší základ. Hej. Boli noci, kde sa potrhali kejsi. No, však toto je najhoršie. Ale... Mal som aj ja, ale potom som vlastne, ty si mal toto, že ty si na začiatku nič neotváral, ja som na začiatku len otváral dobre. A potom sa mi stalo to, že čím viac som otvoril, tým menej som otvoril. Hej? Čiže ja som presne preto prestal už otvárať úplne. A ja som vlastne buď si kupujem 50-10 karty, alebo vlastne si strkam do skrine. Čo bol pre vás ten ľudský zážitok, ten moment, kedy ste si uvedomili, že to nie je len nostalgia, ale je to vlastne seriózna investícia a že OK, toto je niečo, čomu sa chcem venovať? Keď som videl, že to akože tie staršie sety, jak začínali akože bombovať. Že ten Evolving Skies, ktorý som tiež booster boxík si kúpil a otvoril, lebo som si myslel, že tam nájdem toho Umbreona, ale on začal leteť. Tam to vlastne začalo. Som videl aj ostatní, ak na tom zarábajú. To bolo vlastne po korone, kde Charizard stal 500 000, tedy tá desina. Ja mám na seba také nervy, som si vždy takto kúpil dráčiku, Pokémon karty a viem, že v Steamapu alebo niekde som našiel nejakého Snorlaxa. A to mal vedieť, že to bude. Tak som išiel do Stormu, tam boli nejaké deti a som im dal takto balíky s kartami s hitmi, že kto to chce, kto je fanúšik. A teraz niekoľko tisíc stojí. Len k tomu dodať, že ja som prešiel akože takýmito alternatívnymi investíciami viacerými. Ja som robil aj tenisky a tam ten trh bol úplne akože dosť podobný, čo sa týka teraz momentálne štádia, v jakom sú Pokémoni, že sa čakalo pred obchodmi. Všetci že sa to skalpuje, všetci proste hejtovali na Facebooku, keď niekto mal veľký stok a proste bolo to úplne hrozné. Potom som si povedal, že niečo mi chýba, potrebujem niečo zbierať, ja som chorý na hokej. Tak som začal zbierať hokejové kartičky. Až na to, že potom som sa dostal k tomu, že idem skúsiť niečo predať. Nepredajme. No však to úplne nepredajme. Basketbal je podľa mňa na toto lepší. Toto si myslím, basketbal ma nezaujíma, ale čo je extrémna výhoda v Pokémonoch oproti športových kartách, je, že proste Pikachu sa ti nezraní. Hej. To je pravda. Už chápem. No, to proste, keď sa ty vsádzaš, hej, napríklad v hokeji bol Bedard, hej, chcel som ho nakúpiť vo veľkom a zrazu prišiel Celebrini, ktorý bol lepší a na Bedarda všetci zabudli, hej. Lebo Slávkovský... Je akože dobrý, hej, ale proste Celebrini oveľa lepší a ten Bedard išiel úplne do úzadia, hej, čiže toto sa ti pri Pokémonoch v živote nemôže stať, čiže to je také
dobrá tá likvidita, ty kokos pri tých športových kartách, neviem, jak je to vo svete? v basketbalových. No, v Amerike ide ten basketbal a tam akože Luka Dončič a... No idú za milióny tie karty. Asi aj ten baseball tam ide, predpokladám. Ale aj tak si myslím, že... Aj hokej ide v Amerike, ale... V Kanade. A v Amerike tiež. Ako myslím predajné, tak, ale... Záleží podľa mňa od ten mesta. basketbal je tam silnejší, sa mi zdá. Koľko stojí táto karta? 2,600 stojí teraz jedna. OK. A prečo má takú hodnotu táto karta? Lebo ľudia to chcú platiť. Vieš prečo? To je krásna odpoveď, presne. akože áno, to je určite realita. Hlavne ja vám poviem takto, to bol vlastne môj príchod do Pokémonov, teraz teda príchod Return, hej, to nazvem, lebo však keď som bol malý, som to zbieral. Keď vyšiel vlastne tento Fangok. Môj foter ma vždy viedol k umeniu, vždy keď sme išli niekde na dovolenku, hneď galérie, proste malý som bol, nenavidel som to, ale potom som si k tomu našiel vzťah. A vlastne keď som videl, niekde na internete na mňa vyskočilo, ja už som sa dlhšie som sa pohrával s investíciou, lebo však investoval som potom ešte aj do krypta, ale to s týmto nejdem ani porovnávať. Toto je krypto pre chudobných, ja to tak volám. Čo ja viem, či pre chudobných, už to nezačína byť moc Ale chudobné. bolo to tak dobre, ale zober si tak, že inak to poviem, prepáč, že ja stopujem, že tu máš kartičku, čo niečo stojí, máš jednu kartičku. A všetci chcú mať jeden bitcoin. Nikto ti povie, že mám 0,00 bitcoinu alebo 0,1. No len preto je to, že krypto pre chudobných. Niekde na mňa vyskočilo, že proste vyšiel tento Fangok, Pikachu, ja som predtým už si pozeral, nevyznal som sa do toho, iba sa mi proste páčili tie karty, chcel som to niečo mať, už som mal dosť tých hokejových, hovorím, že potrebujem niečo nové, hej. A toto vyšlo, videl som, že to vyšlo iba v tom múzeu v Amsterdame. To je veľká škoda inak, že takéto niečo iba... A dostával si to vlastne zadarmo, hej, k lístku. OK. Tam v tom múzeu. Koľko Boli tam stal ten strašné... Bracho, neviem, $10, 10 eur. Lebo tam ľudia sa točili 15. na to. No však to, že tam došli ľudia a normálne boli bitky. Ale vyšiel normálne aj takýto obraz, ktorý stal, že 2000 eur. To som ja vlastne chcel kúpiť, hej. To bolo celé to, že to som chcel kúpiť. Myslel som, že to stále 2000, hej. Čiže super, že som ho nekúpil, lebo som ho nevedel zohnať. A ja som vtedy nepoznal, že Card Market, alebo že Facebookovú stránku, kde by som to vedel nakúpiť, hej. Čiže ja som urobil to, že na Facebooku, čo bol Facebook Market, mne sa zdá, že to už ani neexistuje, neviem, hej. Tak ja som si nastavil, že 200 metrov okolo Amsterdamu a tam som vlastne hľadal cez Facebooku inzeráty, čo boli na toto. Čiže ja som všetky, čo som našiel, som vykúpil, hej. Dáme si teraz takú rýchlu, že rýchle otázky, rýchle odpovede. Dobre, môžeme? No poď. Takže otázka 1. Najlepší set na investíciu? Ja to nemám rád, ale asi to najviac zarobí. No, otoč. 151. 151, hej? Yes. Okay. Ja som povedal Prismatic. Prismatic Evolution? Áno. Fú, brácho, tak to sa ideme rozprávať. Povedzte mi prečo. Povedz mi ty prečo. Všetci vieme, že naša generácia sa zamilovala do tej prvej generácie 151 Pokémonov. 151 prvých Pokémonov a proste sú tam strašné hity. Ja neviem, však keď sa pozrieš na setup celé to 1.5 jednotky, Alakazam, neskutočná karta. Čo stojí teraz Alakazam Ro? 80 €? Není taký drahý, akože... Bracho, Alakazam. Jeho prebehli a to je taká karta, že dovidenia. Jeho prebehli tí štartery. Zapdos, bracho, Extrém. Máš tam všetkých troch štarterov. Máš tam všetky... Celá evolúcia štarterov. Hej. Tu je ten Alakazam, toto je on, hej? Tohto mám. Každý jeden art v tomto sete je proste extrém. Mne sa páčia strašne, čo urobili tieto, aj s nimi, že vlastne je to jeden obrázok kvázi, len v inej etape. To je úplne brutál. To vlastne všetkých troch spravili. Aj ten Pikachu, pozri sa, však ty si teraz hovoril, že... Pikachu. Ty si teraz hovoril, že pozrite na toho Mewa, koľko je tam ešte ďalších Pokémonov, že tam máš dole Poliwega, vzadu máš Digletov, Odisha, Bellsprout. Pozri sa na toho Pikachu, bracho, čo tam všetko je. Tam sú ľudia. Nejsú, tam sú Pokémoni. Troška vyššie? Vyššie. Máš tam hneď Jigglypuffa, Growlita, Gengara, bracho. To není Gengar. A kto to je? Toto je Gengar. Tam máš Psyduck, bracho, vzadu, tam máš... Aj Blastoise tam je inak. PG. No, bracho, že toto je karta, že dovidenia. Tam máš všetko. Butterfree je hore. Áno. Hore máš Pidgeot. Kámo, to... A pozri sa na ten Q-dart toho Pikachuho. A Prismatic urobí viac jak 151? No, zober si to na percenta. Prismatic teraz kúpiš lacnejšie ako 151. Kebyže si to rátal od začiatku printu, že kupuješ
Nie, rátame to dnes. Od dneska. Tak keby Prismatic ti to- spraví viacej. Nemyslím si, lebo keď si nakúpiš bundle, bracho, ktorí sú strašný nepomer v 1.5 jednotke za mňa. A aj Prismatic stojí menej bundle. Hej, lenže Prismatic je tak overprintovaný. Aj 150 jednotka bola, sa mi zdá. To vtedy je ešte hrozná boli karta. veľké, one. No, Áno, počkaj, toto je hrozná aj toto, karta, ja no. som tohoto potiahol, ja som bol tak smutný. Chlapci, To je za mňa akože toto je to dobrá investícia, to nehovorím. No, podľa mňa je to ale keď lepšie, mám ako brať 150 osobný názor, tak toto je za mňa jeden z najškarečších setov. Nezvládnuté. Úplne Dobre, nezvládnuté. tebe vyletí- Pozri, nie, ja ti len chcem povedať, každý jeden z tých vadia mi okrem toho Tie korunky. tie korunky. Aj mne. A veľa z týchto kariet, chlapci, ten Glaceon vyzerá ako full art. Ten Vaporeon vyzerá jak full art. Ten Jolteon je Espeon škaredý. vyzerá jak full art. Ten Eevee vyzerá jak full art. Nech sa na mňa nikto Espeon je nehnevá. pekný. Ďalšia otázka, Čiže vyberte 1.5.1. mobily. Áno. Najlepší jednotlivý Pokémon na investíciu nie je Pikachu. Jednotlivý? Áno. Chceš Tak kartu vylužaj špeciálne? Počkaj, po jednom. Vylužaj Charizarda. Tak ani Charizarda, Počkaj, dobre. chceš celkovo Pokémon, že ktoré arty od toho Pokémona kupovať, alebo Ne, art? jeden konkrétny. Jedna konkrétna, takto karta si Obľúbený vyberá. alebo investícia? Investičný. Mimo Charizarda, mimo Pikachua. Ale chceš špeciálne kartu alebo Pokémona? To sa pýtam. Pokemona. Pokemona. chce. Pokemona. Tak to je jasné, to napíšeme obidva to isté. Prečo? Nemyslím si. Neviem, hej? A jasné. Tak za mňa ja idem písať. Podľa mňa je viac, ale... Keď budeš mať napísané, ja mám. Môžem povedať prvý, už napíšeš to isté. Hej? Aha. Gengara. Gengara, ja to Hej? isté, jasné. Najviac podhodnotený produkt momentálne. Ja mám Journey. Ty? Journey Ako set, Together? ale ja mám aj set, aj produkt. Ja produkt ne, tak ja neviem, Ne? dajme, že Booster Box Journey. No, dobre, ja mám Destin Drivers Booster Box. Podhodnotený? Extrémne. Ty kokos, toto nehovor ľuďom, to začnú kupovať, už to aj skupíme. Ja to mám, bracho, ja mám 6 caseov, 7 caseov ready, bracho, takže... Počujete ľudia, nechoďte ku Toto je ku nemu. podhodnotené pre teba, Destiny Rebels, prečo? Vieš prečo? Lebo keď si pozrieš, tak ten boost... Nie, set podľa mňa není podhodnotený. Booster Box je teraz momentálne podhodnotený v Európe. Ale on bol OK. reprint. Však práve preto ti to hovorím. Predával som booster boxy po 550 eur, chlapci. Dneska to kúpiš za 350, bracho, na Facebooku bez problémov. V dobrom stave. Máš tu, tak Lefa je pekný. Ale áno, je to Salamence je podhodnotený, pekný. hej. Je to hej. strašne... Teraz už sa začína trošička ten sentiment okolo tohto setu Toto je krásne. dvíhať. To je veľmi pekná karta, Hento je krásna karta, Ten Wailord je ten brutál. Articuno je krásna karta, Ten Articuno je nádherná. tá Klefa je naživo inak veľmi pekná. Articuno teraz začal šlapať. Aj tento Swinub je podľa mňa dobré. Ale inak vieš, čo som si teraz všimol, čo spravili zaujímavé? Mew je ružový, Ditto je ružový, obidvaja Áno. sú shiny modrý. Táto konšpiračná teória je toho, že Ditto je one, vlastne... áno, ale že jak áno. na to mysleli, že aj tak ho dali modrého shiny, vieš, že je to také... Takto to vyzerá, keď počúvaš ľudí. Dobre, posledná otázka. Tuto nemusíte písať, tuto môžete odpovedať názorovo iba. Kam pôjde trh v Pokémon kartičkách v najbližšom roku podľa vás? Je doprava. Dobrý. Graf ti pôjde vždy doprava, no ale kto ti má povedať, že či pôjde hore dole? No podľa vás, lebo ja vidíte, hovorím- jak sa veci hýbu, čo si myslíte? určite dole. V najbližšom roku? Akože takto o rok, keď si tu sadneme, kde bude trh, úplne dole. Hej. On je Delulu, Úplne on dole. nevie. Ne, podľa mňa sú všetci, čo si myslia, že to pôjde do nekonečna hore Delulu. Ale nehovorím, že to zmizne, hej. Pokémony tu budú navždy, hej. Sú tu 30 rokov, keď si pozrieš, koľko vydržia firmy v S&P 500, tak priemer je, že vydržia 10 rokov. Neviem, či keď som niekde počul. Ale Pokémon je tu 30 rokov, takže určite preč nepôjde, ale tento trh v akom je štádiu, aké sú ceny, jak sú všetci zberatelia, koľko ľudí to promuje cez Separa, cez Kim Kardashian, cez Steva Aokiho, Barskoho. Tá kapacita toho, koľko ľudí v tom môže byť, je podľa mňa už skoro na maxime a podľa mňa odtiaľ už môžeme ísť Ťažko sa odchádza z toho. len dole. Áno, toto je to, že To máš napríklad aj z krypto. krypta odídeš s jedným klikom, hej? Ale dojdeš veľkým mínusom, ale chceš to zase dobehnúť, keď si mínus. Keď si plus, Áno. chceš zarobiť viacej. Lenže tu už máš aj to, že krypto, keď chceš, tak si hoci kedy kúpiš. A Pokémony tiež. Nekúpiš. Ty a ja áno. A kto nekúpi? Ale Lážiš, ty by si kde teraz kupoval Pokémony, keby si teraz chcel Paldian Face ETBčko?
Kde myslíš, akože, že kde by som to išiel si kúpiť? No. Ja tak v prvom rade by som sa išiel pozrieť do ihriska, lebo však to mám hneď kúsok od baráku. Tam to nebudú mať, tak potom keby, že chcem si to kúpiť, tak pozriem presne Facebook, alebo keďže už poznám teba, tak tebe napíšem, jasné. Áno, mňa nepoznáš, ale teba nepoznám, tak potom Facebook. Akože nemyslím teba, lebo však ty aj trošička sa do toho vyznáš, ale niekoho úplne casual, vieš, čo do toho došiel teraz za posledné casual ti nebude kúpovať Paldown Fates, alebo sa už popýta, už máš ChatGPT, napíšeš mu, chcem to kúpiť. Ja viem, ale chcem sa ťa len spýtať jednu otázku. Dokedy, lebo vieš, ten trh bude rásť iba s príchodom novej klientely. Chápeš, že keď ona stále chodí, ale stále chodí, lenže príde ten maximálna kapacita, chápeš, že potenciálnych klientov, keď sa naplní, hej, že už viac nemá ani skade prísť, lebo... však vychovávaš nových, proste deti zbierajú. Ale vychovávaš, lenže tie deti potrebujú peniaze od rodičov. A čo tebe hovorili rodičia, keď si bol malý? Že je to blbosť. A teraz si to kompenzujem. No, lenže oni budú musieť tiež výrazať, začať si to kompenzovať. Ale to máš každý rok už. Plus ešte príde tá tlač, ale tá s tým podľa mňa moc nesúvisí. Že vraj casual ľudia, čo prídu do Pokémonov, vydržia 12 až 16 mesiacov, hej. Čiže ja si myslím, že najväčší boom prišiel cca teraz. Dobre, áno, ale myslím, že najväčší taký recent bol Ascended Heroes. Prismatic. Za mňa Ascended Heroes. Ascended, lebo vidíš, bol som na release bundlu a stal som v rade, hej. To mi pripomínalo presne tenisky, keď som v Barcelone ty kokos spával pred obchodom alebo vo Viedni. Toto ja by som nevedel. Chaloši, ideme si urobiť maličký rozbor. Hej, Chaos Rising. Chcem počuť vaše názory a potom sa budem pýtať ďalej. Povedzte mi, celý set. Za mňa je tá Greninja krajšia ako z Twilight Masquerade oveľa. Podľa mňa není. Tá Twilight Masquerade je taká, že neviem sa tam úplne tam hrajú tie farby. Čo tam je, hej, ale nevidel som ju možno som ju niekde videl a mňa Greninja akože celkovo moc nezaujíma. Je to strašne prehypovaný Pokémon. Prehypovaný Pokémon strašne, lebo Ashova Greninja bola silná, ne? To ani ja si to nepozeral dovtedy. Celkovo Ashovi Pokémoni sú akože takí hypovaní. Blood Armor. A inak on je fakt, že zlý tréner, keď si tak zoberete. Taký vyhral, ale dobre, to nehajme. 25 rokov na to trénoval, aby raz vyhral. Ale stále má len 10. Áno, ale... Lebo žije v kome. To nevieme, ale vieš čo myslím, že... Tá zlatá, neviem, aký máš ty názor na zlaté karty, ale to najhoršia je najhoršia investícia. Hej, to ide vždy dole. To akože keď jedine, kde sú kúpiť zlaté karty, tak ich nekupujte. Keď ich otvorte, tak ich rovno predajte. Crown and Zenith. Čo? Tam sú zlaté karty top. Ktoré? Však ten Giratina... Ale dobre, to nejsú takto zlaté karty. Áno, ale hovorím, hej, ktoré majú v sebe zlatú farbu. Áno, toto nie. To neporovná. Ten Chincho... To tiež taká karta, že... Ale máš tu dievčatá? Áno, pre baby to môže byť... Vieš, to je zlatý Pokémon. Tento Mega Dragalge, čo to je, morský koník, super vývoj, je podľa mňa pekné. Mne sa to ľúbi. Čo sa ti na to páči? Mne sa táto karta možno z toho Chcel by si mať takého Pokémona ako tréner? Tak nemôžeš sa na to pozerať. Páči sa mi farebnosť tej karty a páči sa mi, že to je proste pod morom a ten morský koník je za mňa pekný mega Pokémon. Akože. V čom? Morský koník, brácho, naložený. Však máš tam ale horsey, čo je o dosť lepší. Pozri sa napravo. To, keď povieš, že zlá karta, chápem. To je, ale tu tiež akože neviem. Mne to nepripáda nejakú... Ja som ani nevedel, že je to morský koník inak. No medzi korálmi proste pláve. Dobrý je za mňa. Neviem. Určite sa mi páči viac, jak ten Chinchino. To by som nepovedal. Mne sa páči ten Chinchino viac. Dobre, ten Roxy's Performance tréner pekné, ale dobre je to tréner, to nikoho nezaujíma. Mega Greninja, Full Art tiež slabo. Ampharos dosť dobrý. Xerneas Tauros dosť dobre, Crobat podľa mňa tiež dobrý, ale to sa zase bavíme o tom, že sú to Pokémon Metang Brutal za mňa. Mne sa ten Tauros páči, myslím si, že to bude tá Gold Star Art, teda Alt Art, najdrahší z nich, čo bude. Že ona ešte byl. Je to... Eš mal Taurosa? Dobre, že mal. Ale on je pekný. Mega Pyroar. Horrible. Boli sa, on je práve, že on je fakt, že pekne spravený. Je nasratý. Namalovaný olejovými farbami. Nahnevaný všetko proste. Je to ten... Mne sa nepáčia tie úpravy tých Galarian Taurosy a takéto. Mne sa ináč ten Galarian Taurus veľmi ľúbi. Ja som zastanca tých pôvodných Pokémonov. Mne sa ani tie metaformy nepáčia a takéto. Ale je to také, vieš, aj vo svete, keď máš ľudí, ktorí žijú proste v Číne, tak majú šikmé oči, vieš.
OK, má to podľa vás tento set sealed potenciál? Jasné, každý set má sealed Nemá potenciál. každý sealed potenciál. Dobre, máš tu 2 sety zle naozaj, ale pozrime sa na Palda Evolve. Všetci to nechceli to ľudia, ale proste teraz je to bomba. Magikarp 2,5-3 tisíc. Takže... A toto není tak zlý set. Ale počkaj, to tým som nechcel povedať, že toto je zlý set, ale len som chcel povedať, že Perfect Order by som nekupoval. Ale toto je podľa mňa podhodnotené. Ne, toto je akurát. Podhodnotené. Čo stojí ETBčko? 80 €. Ja som zvyknutý kupovať ETBčko za 40. Ale ty sa vyser na to, na čo si zvyknutý. Ty si pozri na tom, v akom stave je teraz trh a od toho sa odvíja. Akože áno, ale... Za 80 € je to veľa je stále. to veľmi pekné ETBčko. ETBčka sa podľa mňa predbehli v investičnom produkte. Tu je zlé promo. Je tam ten Fennekin. Tu je úplne zlé, ETBčko je dobre, s tým promom ale, úplne že zle. Dobre, ale aj tak všetci tie ETBčka si začali kupovať ako sealed produkty a trošička to ako keby nahrádzalo tie karty, lebo si to všetci vedia vystavovať. Doteraz nebol Pokémon produkt s kartami, ktorý si vedel vystavovať. Jak nie? Ktorý? ETBčka. ETBčka. A booster boxy. A booster box není taký pekný. Sú. Videl si u mňa v Ale Akile, určite nekrajšie ako ETBčka. Takže dlhodobá investičná perspektíva tomuto je? ETBčko, OK. Keby som teraz začínal s Pokémon kartami, tak kupoval. Čo stojí sú single booster inak? Tohto? 5,60 a To není zle inak kupovať, lebo vieš to velice dobre likvidovať. Hej, ale budeš investovať do single boosterov. Není to také zle. Vieš čo, ty to musíš brať aj tak, že veľa ľudí nemá úplne veľké financie k tomu, aby začalo. Áno. A chce si to kúpovať pomaly, že dneska dostal som pekné Tringelty, mám 15 € navyše, kúpim si 3 one. Ja by som radšej počkal pekných Tringeltov 5 a kúpil si jedno ETBčko, ako kúpovať po 3 boostroch. Ale viacej ti tam miesta zabere doma. Čiže čo? Za mňa good, ETBčka kupujte. Čo to je? Jak sa to volá? Chaos Rising. No momentálne hoci čo kúpiš, aj tak to predáš za 2 mesiace s 10-15% ziskom. Možno aj viac. Myslím, Ináč teraz som počul zaujímavú teóriu, že vieš, ako v japonskej sety väčšinou vychádzajú po jednom a väčšinou sa spájajú, že 2 do 1 anglického. A pre niektorých sa to stalo, ale väčšinou nie. Áno, ale napríklad sa hovorí teraz o tom, že Perfect Order a tento Rising Chaos, že mali byť jeden set. A to by bolo celkom, pekné, to by inak, bolo no. v pohode set. Áno. OK. Čo Pitch Black? Ten Mega Darkrai je podľa mňa pekný. Ja som si tebe. A hlavne neviem, že či ty si videl, Gavrilo, že ty keď to otočíš s Giratínou z Crown Zenitu, tak to by malo byť ako keby jedna karta. Aha, tak možno preto to bude zaujímavé. Je to Ale mne sa ten viacej istý páči artist. ten Morpeko. Morpeko je pekný, mne sa veľmi páči tento, ja ani neviem, jak sa volá tento, to je Zoroark? Ne, jak sa volá Toto? tento blázon? Zoroark, alebo tak, neviem. Mega Tiež neviem, Zoroark. tieto nových úplne Ale neviem. mne sa to ľúbi, podľa mňa tie farby budú vynikať. Toto je podľa mňa VCR-ku. úplne, že zle. Hej? Úplne, že ja by Tak som... dobre, akože není to nejaká toto, ale Toto bude lepšie? To bude dobre, áno, ale to nebude SR. To bude A ešte toto bude dobré. Konečne máme Goldy. No, tak ale to zase hovoríš len 1,5-1 Pokémonov, vieš. Ty dobre, tohoto ani neviem, čo je. Kde je tu Pokémon? Ty tu vidíš niekde Pokémona? Čo to je? Hen tam je... Luxray? Či čo to je? Iba pozerám z tej Viviovej línie. Neviem, ty kokos. neviem. Toto čo je? Toto To je hrozný Pokémon. To je akože... To je Pompilo, hlavný vývoj, ne? Áno, ale pozri sa na toho Pokémona, však to je nejaký To tuleň, je fakt hrozný Pokémon. ktorý si prešiel To ja neviem, kto vymyslel týchto transrodovou starterov. tranzíciou, No. niečím a teraz nevie, že či je chlap alebo žena. A my mu nepomôžeme. Toto vieš si naživo To je chytiť. Pelikan, bracho, no. No to mohli to spraviť troške zaujímavejšie. A ešte tam aj prsty na tej karte. Ale to je lík. A Chodí ešte dole? Tak či to už je desit? Toto je všetko, to je jedna fotka, hej. Slabé, strašne slabé, bracho, toto nám... Tu není ani ten miau, jak z Perfect akože z Orderu. trénerov máš tu Misty, čo Ale je... čo budeš? Henta je len pekná fulár, ale to je celkom. fulár, to není ani SAR. Ale henta máš SR, čo je celkom zaujímavé. No, dobre, takže Chaos Rising versus Toto je Pitch hrozné. Black, hej. Akože vyjadrím sa 100% až keď to vyjde, ale podľa tohto, čo vidím, tak akože nech sa na To mňa si nič dobre nehnevá. povedal, lebo keď Destiny vychádzal, ja som si myslel, že to budú ozné karty. Že to je úplne Ja som precenené. sa bál, hej, a keď vyšlo, hej. A ja som ho preto ani nekupoval, ja som si myslel, že to bude dole. Ja som za dobrú cenu dostal pri release, takže som to kúpil, Za ale koľko? 150 som mal booster box. Dobre, prejdeme ďalej. Aktuálny stav trhu, hej. Toto bude taká voľná debata. Kde vidíte najväčšie rizika? No likvidita. Likvidita, lebo nikto ti nepovie, že ty máš niečo, čo stojí 2000
ale eBay ti zoberie 15%, keď to predáš za tých 2000 a ľudia tiež za to nechcú dať plnú cenu v keši, lebo chcú vždy zľavu. Toto hovoríš veľkú pravdu a presne preto ja som si vlastne založil aj Instagram a začal som to riešiť si nejaký kanál na predávanie, lebo pre mňa v tom mám dosť veľa peňazí a vlastne keby som chcel predať celú kolekciu, tak mi za to ľudia na šupu vedia vyplatiť len nejakých 70-75%. Aj viacej, akože ty tam máš... Aj viacej, ale hej. Toto je to, čo ti ponúkajú, to je to ale smutné. hovorím, že mám v tom už takú sumu, že tých 20% je dosť veľa peňazí, hej. Preto som si povedal, že idem to teda skúsiť nejako urobiť si dosahy, aby som to vedel aspoň za tých 100% predávať a nejak to teda vystrelilo. Ešte 90 je fair, si myslím. Dokonca teraz to viem aj za 110% predať, ale presne toto, že tá likvidita, že je síce pekné, že tvoj kolektor app ti ukazuje, že tam máš 100 000. stojí 1000 eur, ale v momente, ako hoci aký produkt presiahne hranicu 400, 500 eur, tak tá likvidita nedá ti hoci do 500 eur. Vieš, čo je blbé, že to na Slovensku tak je. V Amerike, čo počúvam ľudí, tak hneď 90% CML isnote ťa vykešujú. Do Nemecka predávajú strašne drahé veci ľudia, čo povedal. Preto sú to úplne rozdielne trhy, ale vieš, ja si myslím, že neviem, ten trh na Slovensku a v Česku je podľa mňa dosť silný, inak ja už ani do Česka nepredávam, ani nekupujem, lebo ten konverzný kurz českých týchto ma zabíja, mi to strašné nervy robí, čiže to ja už vôbec ani ja som sa vždy s ním dohodol, že toľko to euro. A ja. Ja som povedal, že chcem ETBčko 151, dám ti za to 500 eur, mne je jedno, koľko ty dostaneš. Proste ja zaplatím 500 eur, si s tým OK. Povedal OK, že no tak nebude sa so mnou hádať o 10 eur, ale proste o princíp, hej. Áno, že však takto stojí, tak máš platiť. Hej. Dobre. No a tá likvidita je veľká výstraha a nemyslíte si, že keď máte na kolektori nejaké obrovské sumy, tak presne toľko máte hodnotu, lebo ten predaj v tomto hobby, žiaľ Bohu, není len tak. Môžeme expozovať potom nejakých špeciálnych výkupierov, čo ti ponúkne 60% CMLov. To som ja. PSA grading trend. Počuli sme a vieme, že teraz sa bude sa v Nemecku PSA riešiť. Čo to spraví podľa vás hlavne s európskym trhom karet? Nič. Absolútne nič. Toho je tak veľa a proste tak veľa ľudí začalo gradovať, že to, čo ti trvalo 2 mesiace v Amerike, teraz tam čakáš koľko? Pol roka aj viac na grade. Akurát troška nebudeš čakať tam pol roka, budeš tam čakať 4 mesiace a tu budeš čakať tiež v Nemecku 3, 4, 5 mesiacov. Čiže toho je tak veľa ľudí tam je. Už ľudia, je tá doba, to není jak voľa, keď si, neviem, či ste hrávali Vovko, ale ono bolo voľa kedy ťažké, lebo si nič nevedel. Teraz, jak urobili ten retail, tak všetko hneď si mal 60, hneď si mal Top Gear, lebo si pozrel, kde čo je. Ľudia už vedia, že chcem si zhodnotiť kartu, musím mať takéto veci, dám to niekomu, kto mi s tým pomôže, priplatia si na tie hodnotenia, chodí tak veľa karet proste. Inak aj toto sa strašne v tomto ľudia zorientovali, v tomto PSA gradingu, lebo dakedy si pamätám, že som došiel do obchodu, boli tam karty na výkup, kúpil som ich a boli to proste mintové karty. No. Dneska mintovú kartu kúpiť od niekoho? Není šanca. Nepredať. Všetci to nehávajú, všetci si myslia, že to teraz pošlú na PSA grading, lenže ten grading trvá tak dlho, teraz za mňa, to je strašné, že pošleš ho teraz a podľa mňa dovtedy, akože však podľa môjho názoru ten trh padne, hej, čiže pokým sa ti vráti tá kartička, ja neviem, keby si teraz poslal napríklad Meowth z Perfect Orderu, tak o 6 mesiacov tá karta podľa mňa určite padne. Alebo bude hore, hej, ale vieš, tak dostane teraz nejaký extrémny pump tá karta, áno. Chceš ju predať, vieš, že to proste bude desina, ale môžeš ísť do lebo je na gradingu v Amerike, hej. Dojde to sem, ináč o tomto už mimochodom počúvame koľko, že má byť v Nemecku. Od leta teraz to má byť, od 6-7 mesiac. Počúvame, že to má byť. Ja som teraz zás počul, že to nestíhajú. Neviem. Ja som zás počul, že to nestíhajú, že to zase nebude v lete. OK, môže byť. Takže, ale PSAčko je proste to cesta, keď to chceš predať. Žiadne CGC. Nič, žiadne ani Beckety, nič. Beckety sú dobré, keď vieš, že dostaneš Black Label. A to nevieš nikdy. Áno, ale stále Beckett robí tú chybu. Tam zase je presne to, že je to troška gambling, že pošleš tú kartu a máš nejakú maličku percentuálnu šancu, že dostaneš Black Label a vyhráš lotériu, hej. Ale tam je na blbé to... Ne?
priplatíš si 100 eur, keď ti pošlú kartu za 20 000. Ale priplácaš na to, aby mohol si vôbec dostať tú šancu, že ten Black Label dostáva. To neviem, ja som tam neposielal. Ani ja to si myslím, neviem. Ale ja tiež čakám, kým otvoria tu na ten grading v Nemecku a teraz to stojí do Ameriky veľa, aj neviem, či Trump nedvihol nám cla. On viem, že ich pendloval a však kvôli tomu sa vlastne dvíhala aj cena, takže... Hej, neviem, jak to funguje, ale ja si myslím, že ten Beckett či PSA, aj keď otvoria v tom Nemecku, tak tam príde taký pretlak, lebo na to všetci Budeš čakať čakajú. pol roka, hej, všetci. Všetci na to čakajú, a ešte možno to ešte dlhšie. Povedať, ty, ak si povedal, že kúpiť mintovú kartu, však ja teraz, keď vidím niečo, že niekto odfotil peknú kartu na Facebook, ak si tam není prvý, tak za 10 minút tam máš iba v komentároch Hoci čo dobre postnú na Facebook, keď tam nejsi prvý, keď to Čavo omylom nepostne niekedy včas roboty o 10 ráno cez týždeň, tak nedostaneš sa k tomu. A keď už, ja hej, keď tak... vidím 3 seza, už ani nepíšem. Ani ja, a aj keď napíšem, už viem, že tam sú, povedzme, akú si mal najlepšiu ponuku. Hej. Či ti ju viem preplatiť, alebo či sa mi to oplatí. No jasne. Kamaráti, takže týmto sa lúčime s vami. Ďakujeme, že si toto celé pozreli. Ak by ste mali nejaké otázky, píšte do komentárov, alebo prípadne kľudne nám aj do profilov. Otázky ohľadom investovania, kde, čo, ako, na čo, za čo si myslíme, my veľmi radi na všetko odpovieme. Ďakujeme, zanechajte like, komentár, prípadne si zapnite ten zvonček na YouTube. Celá epizóda potom bude na Hero Hero. Ďakujeme, že ste tu. Chalani, môžete sa rozlúčiť aj vy. Ďakujeme, čaute. Vidíme sa na budúce. To bolo veľmi rýchle. Dobre, čaute.